Okrem iných renovácií v našom meste sa práce poriadne pohli i v budovách na námestí Slobody. Bývalá sýpka a geodézia si však na finálnu podobu ešte nejaký ten rok počkajú. Popri iných renováciách v našom meste je takisto v plnom prúde prerábka budov bývalej sýpky a geodézie. Práce sú zložité a komplikované. Je to stará budova, kde nikto nevie, čo môžeme, čo nemôžeme nájsť. Takže v podstate druhý mesiac prebieha rekonštrukcia týchto objektov. No a napríklad tak ako v bývalom priestore technických služieb je aj tu hlavnou pracovnou náplňou búranie a čistenie okolia. Vzadu je potom zbúraná časť bývalej zástavby, ktorá bola dvorovej a budeme dúfať, že tu bude čo najmenej problémov. Vidíte, že v týchto priestoroch budeme musieť meniť podlahy, nejakým spôsobom zošrobovať celé tieto múry a tak ďalej, aby do budúcna neprichádzalo k nejakým posunom pri tejto budove. Renovácia takisto zasiahla pivnice pod areálom, v ktorých prebieha prieskum a následne budú vyčistené. Boli tu aj pracovníci Krajského pamiatkového úradu, všetko sa to robí pod dohľadom archeológov a tak ďalej, takže tie práce aj z toho dôvodu sa musia robiť citlivo, takže dúfam, že sa nám podarí túto budovu tento rok zrekonštruovať tak, aby bola daná do užívania. Avšak ťažko sa dá predpokladať, čo všetko môže prestavbu zabrzdiť alebo zastaviť. Ale som rád, že sa vôbec začalo, lebo tá príprava bola katastrofálne dlhá, pomaly 2 roky. Neustále pripomienky zo strany Krajského pamiatkového úradu, zmeny projektov, ale som rád, že sme začali. Renovácia historickej budovy pritom nebude lacnou záležitosťou, vyjde totiž na viac ako 500 000. Predpokladané náklady, ktoré zišli z verejnej súťaže, hovoria o tom, že táto rekonštrukcia by mala stáť niekde okolo 620-630 tisíc eur, čo nie je málo peňazí, ale ak by to skončilo na tejto sume, určite by som bol veľmi, veľmi rád. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.